používá Leon Hedvig. Jo, a Vlado Hubka. A Vlado Hubka od firmy... Ale drahé sú jak hovado. Dováží nikel. Nebo ne, jakože distributor nikel. Počuj, vieš, koľko mám peňazí? Dováží Mezeš. Mezeš. A firma Jetfish. Jo. Daj mu to dám, lebo žena mu dá, že rozdáva šnúrky. To máš na co? To máš na uvázání té tyčky. Je to má na teba. To vytáhli. Svajiť sa najprv vají třeba za půl euro. No. Toto je bejvak slovenský, česko-maďarský. A Češi. Európska únia. Naši toto, kolegovi idú. To sú sami. Podri. My jsme sem dojeli loni, bylo mistrovství světa v ledním hokeji. Toto hovor správny operátor na niečo. Zase jazyka. Počkej, ale tam toto prejdem, musíme dať za to. No počúvam. Nerušíš, no však ja som v Maďarsku, ti hovorím ale. No. Jakého maja? Malého majka? Ešte, no. Dus ezerek bitte pikantus, paradičom goma, buščökö, és gröppa, sütnőni, főzső paprika, pariganymapor, curry, majorana na, oregano, gyöngycsőrű, A sídla fasomot. kekakulo, už bazsalikum, törőkönni, Aj bazálkodoltam. römöndöki, Potom keď viem končiť na niečo. szentesök, Ja nie som taký vešetár. Jak on skončí, tak idem ja. Mojím dielom. Aspoň něco, ne? To má krásnu farbu, majú tí kokosy. To krásne, no, krásnu farbu. Dobre, no vyfackaj. Veď mu daj. Jaj. No. Zachytilo? Výborné, jasne. Dobre. Ešte chceš jeden? Ne, stačí jeden. Potom nespravíš dve, vieš. Jovana, jole spončí? Veďom víc. koľko má? 12, 20, no, 13 nás ukazovalo, je to možné? 12 kg. Čakaj. Ničeho treba aj potom. Presne, ešte vyššie. No. Kúkaj sa
musím ísť henga. Je krásne. Svetlej docela, že? Hlavu na vrch? No, tak. Pustím ho už pomaly. Tak môžem pušťať. Jak mu vyfacka. Jste mi viděli, kde tě táhle říkám, kurva, to nebude břenka, vole. Já se otáčel si to, první kde ten táta dal. Vládko, počkej sekundu. Ty ho bezpůjšel, no. Pošli Georgika. No počkaj, ja nemám fotku z tvoju spravenú. Ty toto? Tlač ho? Ja mám mokré ruky. Nevadí. Vádi, čo nevadilo. Ja si rýchlo fotku spravím. Rendo, ty vás zavrenúci na one. Na heliko. Jo. Jeden som otrel, tam nález utrhnutý. A na druhý som zvyťal. To je na lidku. Aha. To je zajímavé. Na litku? Dva zavrenúci. Máš těm teď, tak. Pošli tatínka. Nazdar. Kurva, vždycky nosím do sebou one, ale Čo nosíš? nějaký krém, vieš, ako na tvár, lebo strašne ma palí tvár. Masíčko. Veď noci ho celý deň tlačil v noci, celý večer. Neboj sa, dobro, už mi je lepšia na tvár, vidíš to? Nemá palí na tvár. Už je dobre. Jaro, mám to upaknúť, či ne? To netreba. Nie, dobre. Kuchtici. Dvaja, Pat a Mat. Pada ma to. Dáme one, dáme do... Hej, si už nie je to. Máš čas, aby to trošku šla, nemáš to vadí. Ja viem. Val, ty fotograf. A on zameriava laserom. Fasa. Fasácky. Fasácky. A zase musíš spraviť to isté. No poď, Vlado. Máme tu teplúčko dneska, Vlado. 20 stupňov. Poď si sadnúť. Áno, áno, idem. Poď, ja to spustím. Z tej stoličky som veľký, ne? Ja mám viem. Michal tu nie je, dobre. Ideme povedať český tím. Tady máme český tím. Kluci z českého týmu Pat a Mat. Kde je Pat a kde je Mat? Pat a Mat? Mat a Pat. Jo. Bere vám to tak k nám? Mhm. Hlavne výmožka.
Pre televíziu húbka. To tým našim českým prachom najlepšie ide. Penicilín. Penicilín. To je na červa. Včera jste měli sračku, tak ať se vás trošku vypálí, chlapci. To máte z té smetany. No. Smetanu a kuřecí maso na rybí. Čo ste chalani robili s tým? S tou vnivou večer? Má tady líška, rozumíš? A jeden gentleman. A ktorý bol ktorý? Mamka a taťka. Leňatým Jadranu krásně. Z tej hmly teraz vyleze Jack Sparrow. Fantazia, fantazia. Ládo, čo? Áno, Ládo. bude. No, tak maďarský vežička, neviem, to vymáš. Ťa doma zbijú potom za to, vieš, keď tam bude maďarský vežička, vieš to, dojde slota, kamaráde, ideš do vína. Jedině Starbites. Ja, kurva, reklama, ideš. To je Jetfish, ty vole. Jetfish. Však právě proto ne. Ale ty máš 3 značky. Máš? Maskar, Že je náš, ty máš náš. Naši ovoce, naš. Neš. Jo, kluci. Kamera zhorela. Toto nedá, Vladko. Jo, vypí... Postav kameru, tak sú z tie okolo hryba, vetra, nikto vieš. nedale prázdne poháre, prázdne čaše. 65 centov čo si. Tak znavený z tých hryb. No, jo. Tolik hryb bylo, že boje ruce, nebude boje dúšavku, tak aspoň... Ešte som zobral dve karty na ukladanie, lebo sa mi nenesili fotky už. Ty šéf kucháre, ako vždycky. Tá slanina vyzerá dobre, vedíte, chlapci. Domáca slanina. 3 týždne naložená. Vidieť. V páse. Len hovorím ešte čerstvo. Áno, áno. Najväčší kapra na tejto... chrastají a pijú čaj. Najväčší kapra na tejto pologuli. Já se, vole, pije pivo z nerezového hrnku. Ša? Doma to je tiež kluba domáca, len... Korda, jasné. Reklama. To ti platí korda. Moc, hodne. Moc? Ti povedal, že Ale dáme senkami, tady tudy. To je z Kvôli balkóna? všetko je domáce, okrem chleba. To je z balkóna? Max Carb. Jo. Babka. Max Carb, go. Vůbec nefunguje. Daj a pani majú. Vůbec nefunguje, dá. Ale funguje, len ho musíš dať. Nepamätajú. Podri, karma. Nepamätajú. Na čom sedí? Na Jetfishe. Jetfishu sedí. Dobrý kýbor. Dobrý jetfish. Jo. Na sedenie. A nejlepší je Je Sorgoň. to super. Ten bere furt. Co mi hovorí furt. Víš jo, já to neberu tak, že vydám na Max Carba a nic jinýho. Já to beru jako slanečka, já to beru jako, až mě bude dávat někdo na nevím, na spraví 20 kg koulí, tak budu na ně chytat, ale pokud to platím, až tam máš nějakou slaní minimální, tak jdu. Opravdu minimální se udělá každý skoro. Jedině Vlado má 30% slevu. Jedině Vlado má 30. 30% slevu. To rozumiem. Já kurva chytám tam 3 roky Maskar, vole mám hovno a on chytá první rok Nikla má 30%. Řekni, jak to tam směl. Příští rok už Nikla chytat nebude. Co? Příští rok už Nikla chytat nebude. Nebude. Čo to nenakrájaš celé? Celé nie, že to je to. Celé to nakrájaš. Čo je to? Je len pre teba. Ale nie. Ja on si len pre seba krája. Celé to nakrájaj. Ja to neponesú domov. Celé to nakrájaj. Kurva, že to mohli do toho kotlíku a udělat něco. Jo. Že? Živánsku.